programu. Dovolte, aby som medzi nami privítal skupinu Lodečka a tých dvoch členov Janka a Pálka Kupekovcov, ktorí sa nám budú snažiť teraz spestriť zbytok dnešného dňa. Ja by som ich chcel poprosiť, aby niečo o sebe povedali a ja si myslím, že ďalej si to budú organizovať sami. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne za slovo aj my. Samozrejme, sme radi, že sme mohli prísť medzi vás sem, aj k takémuto krásnemu dňu, ako je Jenny Matiek. Dúfam, že vám naozaj spríjemníme toto dnešné popoludnie a verím, že sa aj dobre zabavíte. Keby náhodou mal dosť chuť tancovať, ja si myslím, že pár stolov by sa dalo aj odpratať. Chlapci sú tu nachystaní vzadu za dnešné. Oni by vás možno aj vytočili, doma vás vytáčajú tak normálne, tak toto by vás mohli aj na tanečnom parkete. Hráme povečne také krásne ľudové piesne, či už zo Slovenska, alebo z pozadieky Moravy, ale to budete počuť už samozrejme vy sami. Prajem vám pekný zážitok a dobrú zábavu. Oh,
Amen.